Dobré ráno, máme ďalší deň. Dneska je v podstate ten deň, kedy sa štartuje. Dneska o 14:00 to celé začne. My sme už hore. Ládo chystá akurát lana. Ja som ponadstavoval sonary. A Aďo ešte dospáva. Sme na 70% nachystaní. Ideme dochystať člny a počkáme na bolček. Ideme chystať krmenie. Nejaké raňajky popri tom spravia chlapci. A ideme na to. Tak porobili sme si tu také malé úpravy, detaily. Vlado nám tu takýto rebrík zmontoval. Nech nám to trošku beží. Lajka veje, označené boje, člny, ať v vode. Takže chystá kotvenie. Odtiaľ nám už prichádza hlavný maršal odovzdať nám sektor. Takže pomaly to chystáme. Pretek začal, je 14:00, my sme nachystaní. Čakáme. Tak máme povyvážané všetky udice s menšími problémami, ale všetko nič, čo by sme nezvládli. Všetko je na svojich miestach. Uvidíme, čo nám prinesie noc, už sme sa na ňu pripravili. Tento deň prebehol celkom v poriadku. Povyvážali sme, zosondovali sme, pomerali sme si nejaké body, nosadili tyčovky po trase a budeme už len čakať, nech nám to pípne.
Krmenie nachystané, nejaké PVAčky tiež porobené. Ideme do noci, tak uvidíme, koľko bude mať prvá naša bodovaná ryba. Tu máme návštevu, susedov odvedla, chalani z Riveru. My sme spolu na súťaži asi 4-krát vedľa seba, ne? Áno, takže máme. Tak, je to dobré, keď máš z jednej strany dobrého parťaka, z druhej strany dobrého parťaka. Potom sa ľahšie preteká, lebo aj tie menšie chyby, ktoré spravíš, tak sú akože akceptovateľné. Servus. Takže tak no.